Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnešné video bude len a len o vlasoch. Dlho sme tu nemali vlasové video a ja by som chcela dnes ukázať svoju súčasnú vlasovú rutinu. Skončilo leto, je tu jeseň a blíži sa studená zima. Takže aj tú vlasovú rutinu stále trošku prispôsobujem tomu ročnému obdobiu a moja súčasná rutina je prispôsobená na jeseň a zimu, čiže na takéto chladnejšie počasie a snažím sa viac tie vlasy hydratovať, nezaťažovať a je to trošku iné ako čo robím v lete. Takže poďme na to. Na čo sa zameriavam v takýchto zimných mesiacoch je najmä hĺbková hydratácia a stále deň predtým, než si idem umyť vlasy, viete, my ženy stále musíme kalkulovať a nejak si tak prispôsobať, kedy je správny čas umyť si vlasy, takže keď usúdim, že ďalší deň je ten správny čas umyť si vlasy, tak stále večer pred spaním použijem nejaký olej. Nemusí to byť vlasový olej, hoci aký môže byť arganový. Ja tam konkrétne tento olej od Rituals, The Ritual of Ayurveda, Natural Dry Oil for Body and Hair, čiže tento je určený aj na vlasy. A robím vlastne to, že si ho v podstate votriem odtiaľ až úplne po končeky, normálne tak husto, veľmi, veľmi husto, že až z toho pomaly ten olej kvapká. A takto idem spať. Je dobre si potom dať na vanku už nejaký ručník, alebo pokiaľ ďalším plánujete vymeniť posteľné prádlo, tak je to jedno, aspoň budete motivovaní vymeniť to prádlo. A ráno ten olej už úplne siaknutý do tých vlasov a potom na ďalší deň si umývam vlasy. Čiže za tú noc ten olej pôsobil, zhydratoval ich, vyživil tie vlasy a na ďalší deň, keď si ich umiem, tak potom nie sú masné. A keď už nastane deň D a idem si umyť vlasy, tak samozrejme prvá vec, čo používam, je samozrejme šampón. A teraz som objavila túto skvelú značku Care Argan. Ja som vám ju aj raz ukazovala na Instagrame, tuším, mám tam aj fotku. A je to šampón, ktorý obsahuje arganový olej, vlastne všetky produkty obsahujú arganový olej a tento obsahuje ešte aj kokosový olej a je pre suché a zničené vlasy. Alebo pokiaľ máte dlhé vlasy, lebo moje vlasy nie sú že suché tu pri hlave, vlastne pri pokožke, ale tým, že už tie vlasy mám dosť dlhé, tak samozrejme tie končeky sú suchšie a potrebujú väčšiu starostlivosť. A klasický šampón, čiže umiem si z ním vlasy, vie odstrániť vlastne nečistoty všetky a tak ďalej a tak ďalej. A potom pokračujem šampónom proti lupinám, pretože týmto šampónom zmiem všetku nečistotu, trošku ich vyživím, ale ja mám stále problém s lupinami, čiže potom pokračujem šampónom proti lupinám, ktorý si dávam iba do pokožky hlavy, čiže ja si ho masírujem len do pokožky hlavy. A v súčasnosti používam Dermedic proti lupinám. Nie je to úplne najlepší šampón, aký som mala, ale nie je zlý, celkom slušný šampón, ale na to, čo všetko sľubuje, by mohol pôsobiť lepšie. Takže teraz používam tento, ale potom sa asi vrátim k šampónu Ducray alebo Bioderm, pretože tie sú lepšie, ale súčasne používam tento. A vlastne dám si do pokožky hlavy a na zvyšok vlasov potom používam masku. A ako masku používam tú istú masku od značky Care Argan. Toto je vlastne takéto kombo dvojce, to som vlastne kúpila aj ako set. A naozaj, keď sa rozhodnete ísť do tejto značky, odporúčam kúpiť si celú sadu a tie vlasy naozaj sú mega. Čiže potom vezmem masku a dám si ju asi odtiaľ až úplne po končeky. Úplne tak husto a nechám to pôsobiť. Nechám pôsobiť aj šampón proti lupinám s pustou maskou, minimálne 5 minút niekedy, keď mám viac času, tak aj 20 minút. Dám si potom nejakú takú tú kúpaciu čiapku, aby to všetko bolo vo vnútri zakonzervované a pôsobilo to tam. A potom, keď to dopôsobí, tak si idem vlasy umyť, opäť zmiem všetko z tých vlasov. A posledným krokom je kondicionér a tiež tu mám označky Care Argan, naozaj odporúčam používať celý set, pretože ja som si tieto kúpila niekedy v lete a používala som len tieto dve. Vlasy boli pekné, ale keď som k tomu potom si dokúpila aj kondicionér a začala som to používať spolu všetky tri dokopy, tie vlasy sú mega, naozaj sú krásne lesklenie, už tak to bude
vidno naozaj také uhladenejšie, úplne vidno rozdiel v tých vlasoch, keď používate sadu. A aj celkovo odporúčam, keď používate nejaké vlasové produkty, odporúča sa používať sada ako celé, pretože všetky veci sú spolu nejak zosúladené, aby hrali dokopy. A to isté platí aj pri značke Care Argan, ale tu nemám kokosový rad, ale mám tu keratinový rad. Čiže on obsahuje samozrejme aj ten arganový olej, ale namiesto kokosu obsahuje keratín. Oni majú, myslím, že aj kondicionér, ktorý obsahuje aj ten kokos, ale vzala som si iný podruh, ale funguje s nimi úžasne. A ten keratín je taký, že trošku viac vyhladí tie vlasy a je to tiež pre suché a zničené vlasy. A naozaj topka. Topka. Čiže toto si potom tiež nanesiem na vlasy, nechám pôsobiť pár minút. Nechávam si väčšinou vlasy vyschnúť len tak voľne. Niekedy, keď sa ponáhľam a potrebujem mať rýchlo suché vlasy, napríklad, že potrebujem ísť do obchodu niekde von, tak samozrejme nepôjdem s mokrou hlavou, ale samozrejme, že si vlasy vysuším fénom, ale väčšinou si ich nechávam vyschnúť tak prirodzene na vzduchu, na voľno, to predsa len tie vlasy menej ničí ako za každým fénovať. Ale keď už aj naozaj potrebujete si tie vlasy fénovať pravidelne, alebo často používate napríklad žehličku alebo kulmu alebo hocičo iné, tak stále používate produkt na tepelnú ochranu, čiže Heat Protecting Spray sa to väčšinou volá. A ja som objavila túto značku, je to značka Sevich alebo Sevich, neviem presne. A je to Hair Heat and UV Protector Spray. A toto si nastriekate ináč, toto vonia úžasne. Toto je mega. Čiže keď si idete napríklad vlasy žehliť alebo fénovať, nastriekate si to predtým a potom klasicky fénujete alebo žehlite alebo kulmujete. Ale toto je skvelé aj používať v lete, pretože má to aj UV ochranu. Pretože netreba chrániť len pokožku SPF-kom, ale dobre chráni aj vlasy takýmito sprejmi, pretože to slnko páli aj na vlasy. A väčšinou toto používam, keď si pred natáčaním idem upraviť vlasy, pretože tým, že ja si ich nechávam uschnúť tak na voľno, tak niekedy sú také nejaké, niekde tu stojí vlas, niekde tak, tie baby vlasy, takže najnovší device, ktorý mám, je takáto akoby kulmo kefa alebo žehličko kefa. Je to proste hrebeň, ktorý ale viete nahriať a od 140 až po 220 stupňov. Tieto vonkajšie zúbky čierne sú plastové, čiže tie sa nenahrievajú, čiže nemôže sa nejak popaliť a iba tie, ktoré sú vo vnútri, tie bordové, sú teple, čiže naozaj nemáte šancu si nejak ubližiť s týmto a klasicky, ako by ste sa len česali a pekne vám to uhladí tie vlasy. Nie je to akože hlička, ktorá úplne ich akože vyrovná, úplne, ale toto je skôr na takéto uhladenie, alebo keď napríklad deň predtým ste mali gumičku v vlasoch a vám sa urobil taký ten, viete, taký ten hnusný záhyb, tak toto je veľmi dobré na takéto uhladenie tých vlasov. A mám niečo podobné doma. Tú kefu som si kupovala už dávnejšie, ale tá je taká obrovská, veľká, ťažká. A toto je úplne že mini a je to neskutočne ľahké. Je to asi také ľahké ako obyčajný hrebeň, takže oveľa ľahšie sa mi to používa, je to praktickejšie, je to dobre na cesty, takže toto je super vec, čiže stále keď idem toto používať pred nakrúcaním, alebo keď chcem ísť niekde a vyzerať trošku reprezentatívne, tak použijem predtým toto na vlasy. Čiže takto vyzerá moja vlasová rutina momentálne teraz a naozaj je dobré používať, keď je tak chladno, veľmi hydratačné produkty, skúste niečo nájsť. Ja napríklad odporúčam naozaj tento vlasový rad odporúčam. Ja som to kupovala konkrétne z Joom, ale je to izraelská kozmetika a prišlo mi to nie z Číny dokonca, ale prišlo mi to z Nemecka. Predáva to nemecký predajca a prišlo mi to do týždňa od objednania a dokonca kuriérom, čiže nemusia to čakať mesiac alebo mesiac a pol. A viete, tam objedná naozaj celý rad. Myslím, že ešte má tam nejaké veci ako sérum a takéto veci, takže ja si ešte nejaké veci určite doobjedná, pretože je to veľmi dobrá a veľmi kvalitná značka. Nie je to čínska značka, ale izraelská značka a veľmi, veľmi kvalitná. Pozrite sa na ňu, ja vám samozrejme na všetky veci, ktoré vám teraz ukazujem, dávam dole aj linky, čiže viete sa prelinkovať, viete sa na to pozrieť a rozhodnúť sa, či chcete do toho ísť alebo nie. A toto video vzniklo v spolupráci so stránkou Joom a máme pre vás aj kódik na zľavu. Dole v infoboxe sa dozviete všetko, že choďte sa určite mrknúť. K
Kľudne mi dole napíšte do komentárov, aká je vaša vlasová rutina, čo robíte vy, ako sa o vlasy staráte, či sa staráte o vlasy ináč v lete a či sa o ne staráte ináč v zime. A ja sa na vás teším na budúce.